Pripojme sa k modlitbe. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, chceme ťa na začiatku nového roka poprosiť, aby si nám bol milostivý. Chceme tento rok začať pri tebe, pri tvojom slove, na tomto mieste. Tak chceme ťa poprosiť, aby tvoje slovo sa nás teraz dotklo. Aby sme naozaj si uvedomili, ako veľmi ťa budeme potrebovať aj v celom tomto roku 2022. Tak z tvojej milosti ťa prosíme, aby si nám odpustil naše previnenia, aby tvoje slovo sa dotklo našho srdca. Amen. Bratia a sestry, slovo Božie, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané v liste apoštola Pavla Kolosenským v 3. kapitole 15. verši. A pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach, veď k nemu ste aj vy boli povolaní ako jedno telo a buďte za to vďační. Bratia a sestry, toto slovo, tento biblický verš, je verš, ktorý sa nachádza na nástenných kalendároch, ktoré sú pomerne obľúbené. Mnohí ho máte zakúpený. A budete mať tento verš pred očami. Tento verš nás bude sprevádzať po celý tento najbližší rok. Pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach, veď k nemu ste aj vy boli povolaní ako jedno telo a buďte za to vďační. Takže zamyslíme sa teraz na úvod roka nad týmto slovom, ktoré pochádza z listu apoštola Pavla Kolosenským, kde je mnoho usmernení, pokynov, napomenutí pre veriacich, ako majú prežiť svoj život. Ale dnes sa teda pozrieme na tento verš, v ktorom kľúčové slovo je Kristov pokoj. On má totiž rozhodovať v našich srdciach, k nemu sme boli povolaní a máme byť za tento pokoj vďační. Takže poďme trošku sa pozrieť do Biblie, kde sa spomína slovo pokoj v súvislosti s Pánom Ježišom Kristom. Začneme v Starom zákone, v texte, ktorý sme si pripomenuli počas Vianoc, proroctvo proroka Izaiáša, kde v 9. kapitole čítame v 5. verši tieto známe slova: lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný, na jeho pleciach spočinie kniežatstvo. Jeho meno bude predivný radca, mocný Boh, otec večnosti a knieža pokoja. Toto slovo bolo povedané približne 7 storočí pred narodením Pána Ježiša Krista. A je tu predstavený ako naozajstný Mesiáš, ako mocný Boh. Ale dnes sledujeme tú líniu pokoja, Kristov pokoj. A tu máme to zasľúbenie, že ten Mesiáš, ktorý raz príde, teda z pohľadu toho, ako to písal prorok Izaiáš, teda z jeho pohľadu, ten Mesiáš, ktorý príde, mal byť kniežaťom pokoja. Pán Ježiš je knieža pokoja. Čiže ešte neprišiel a už bolo predpovedané, že bude knieža pokoja. Aby skutočne priniesol do tohto sveta pokoj. No a teraz sa pozrime, ako sa toto proroctvo naplňalo. Pozrime sa na ďalšie texty v Novom zákone už, ktoré hovoria o pokoji, ktorý prináša Pán Ježiš Kristus. Začneme Evanjeliu podľa Jána v 14. kapitole od verša 25 po verš 27. Na uvedenom mieste čítame: toto som vám povedal, keď som bol s vami, ale Radca, ten Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene,
Ten naučí vás všetkému a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nie ako svet dáva, vám ja dávam. Nech sa vám nermúti srdce a nestrachuje. Pán Ježiš toto povedal v takej pohnutej chvíli, keď svojich učeníkov pripravuje na to, že s nimi neostane, ale že pôjde od nich preč. Ale zároveň ich upokojuje, že príde namiesto neho veľmi taká hodnotná náhrada. To je práve ten výraz radca, ten Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten naučí vás všetkému a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nie ako svet dáva, vám ja dávam. Nech sa vám nermúti srdce a nestrachuje. Čiže ten pokoj, o ktorom dnes hovoríme, súvisí aj s dielom Ducha Svätého. Pokoj sa aj spomína potom neskôr v liste Galatianom ako jedno z ovocia Ducha Svätého. Láska, radosť, pokoj. Teda ako tretie ovocie na tom tretom mieste sa spomína pokoj. Tuto pán Ježiš dal do toho kontextu, že on teda odchádza, oni sú smutní, ale radca, ten Duch Svätý, bude im radiť a pripomenie im všetko to podstatné, čo pán Ježiš povedal. Vieme, že Ján to potom z veľkej časti aj zachytil a zapísal do svojho evanjelia a potom ďalej do svojich prvých troch listov. Takže vidíme tu teraz naozajstný taký obraz toho, ako ten pokoj prichádza cez Ducha Svätého. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie ako svet dáva, vám ja dávam. Nech sa vám nermúti srdce a nestrachuje. Že pán Ježiš upokojuje svojich učeníkov, ale zároveň im hovorí, že aj keď odíde, tak cez Ducha Svätého budú ďalej veriaci ľudia dostávať pokoj. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nie ako svet dáva, vám ja dávam. Samozrejme, aj svet dokáže ponúknuť nejaký pokoj, ale ako všetko to, čo ponúka tento svet, je to len povrchné, nestále, dočasné a márne. Ale pán Ježiš dáva iný typ pokoja. Pokoja, ktorý má svoju hĺbku, ktorý zaplaví srdce veriaceho človeka. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nie ako svet dáva, vám ja dávam. Nech sa vám nermúti srdce a nestrachuje. Toto pán Ježiš povedal pred tým, ako bol zajatý, ako bol ukrižovaný. Ale po svojom skriesení opäť sa prihovoril ku svojim učeníkom a opäť hovorí o pokoji. Tu je ten ďalší text, ktorý v novom zákone máme o pokoji. A tento text sa nachádza v 20. kapitole Janovho evanjelia, kde čítame v 20. verši a 21. Ako to povedal, ukázal im ruky aj bok. A zaradovali sa učeníci, keď videli pána. A Ježiš im opäť riekol, pokoj vám. Ako mňa poslal Otec a ja posielam vás. Bola to taká situácia, keď už ku skrieseniu došlo, ale boli ešte veľmi ustrašení. V predošlom verši čítame, ten istý prvý deň po sobote, čiže ten deň skriesenia večer sa udial tento príbeh, keď už bola tma a dvere, kde boli učeníci, boli zatvorené zo strachu pred Židmi, prišiel Ježiš a postaviac sa do prostriedku, riekol im, pokoj vám.
Ako to povedal, ukázal im ruky aj bok. A zaradovali sa učeníci, keď videli Pána. Ježiš im opäť riekol, pokoj vám. Čiže s akým slovom pristúpil Pán Ježiš ku svojim učeníkom po svojom skriesení? Čo im povedal ako prvé? A ako prvé im povedal slovo pokoj. Ten pokoj, o ktorom hovoril len nedávno z ich pohľadu, keď im zasľúbil pokoj. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Ale boli dosť prestrašení, ustrašení, keď boli v ten večer zhromaždení v tej miestnosti, už bola tma, dvere boli zatvorené zo strachu pred Židmi, tak to slovo, ktoré potrebujú počuť, to slovo znieje pokoj vám. A v tom pokoji je dôležité, aby prijali to Božie požehnanie. A naozaj začína taký proces, môžeme to aj nazvať proces upokojovania učeníkov, keď získavajú vieru, keď sa im vracia viera, keď získavajú naozajstnú odvahu, oddanosť. Tu si môžeme spomenúť napríklad na apoštola Pavla, keď bol zatknutý vo väzení, tak mal pokoj v srdci do takej miery, že bol schopný spievať na Božiu slávu. Takže tým vystrašeným učeníkom, ktorí nemali pokoja v sebe, nemali pokoja v srdci, tým vystrašeným učeníkom priniesol Pán Ježiš pokoj. A tento pokoj je veľmi vzácny dar. A práve o takomto pokoji hovorí náš dnešný hlavný text, ktorý nás bude sprevádzať po celý rok. Aby tento pokoj Kristov rozhodoval v našich srdciach, alebo panoval. A toto je veľmi, veľmi dôležité. Ešte si ukážeme niektoré verše o pokoji, ktoré súvisia s Pánom Ježišom Kristom. V liste Efeským 2. kapitole, 14. verši, o ňom čítame, lebo on je náš pokoj. On, ktorý oboch spojil jedno, zboril priehradný múr nepriateľstvo. Tu je reč o takých cirkevných zboroch, ktoré pochádzali aj zo Židov, aj z pohanov. Boli predtým, ešte nedávno, boli nepriatelia, ale Pán Ježiš ako ten, kto je pokojom pre nich, zbúral ten múr nepriateľstva. Ak človek má nepriateľstvo s niekým, tak neprežíva pokoj. Ale je to tu jasne napísané, lebo on je náš pokoj, on, ktorý oboch spojil v jedno a zboril priehradný múr nepriateľstvo. Zbúral ten priehradný múr, ktorý oddeľoval. A vytvoril pokoj. Dal pokoj aj Židom, aj pohanom. Teda tí Židia a tí pohania, ktorí uverili v Krista, získali pokoj do svojho srdca. A ten pokoj vyvieral zo zmierenia. No a potom ešte taký známy verš, ktorý slúži aj ako požehnanie, je z listu Filipským, 4. kapitola, 7. verš. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude hájiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Pokoj Boží sa nedá nejako odôvodniť, nedá sa nejako presne zadefinovať, vysvetliť. On prevyšuje ľudské zmýšľanie. Tento pokoj bude hájiť naše srdcia a mysle Kristovi Ježišovi. Samozrejme, je tu aj výzva v tomto texte. Vo všetkom vďakov predkladajte Bohu svoje žiadosti vo všetkých svojich modlitbách a prosbách. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude hájiť vaše srdcia a vaše mysle Kristovi Ježišovi. Takže tu je pred nami naozaj taký prehľad slova pokoj, ktorý sa nachádza najmä v Novom zákone. Je to dôležitá skutočnosť, je to dôležitá vec, ktorú ako kresťania potrebujeme. A toto nám bude pripomínať
tento verš a pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach. A čo to znamená, že keď budeme niečo robiť, tak iba to by sme mali robiť, čo nevyvolá v našich srdciach nepokoj. Lebo ak kresťan sa pustí zlými chodničkami, zlými cestami, tak nebude mať potom pokoj vo svojom srdci. Ak niekedy váhame, čo je správne, čo nie je správne, čo máme alebo čo nemáme urobiť, tak kresťan má také vodítko. Je tu pokoj Kristov, ktorý môže byť ako rozhodca. Keď ideme nesprávnym smerom, keď kresťan odbočuje na nesprávnu cestu, tak Pán Boh cez Ducha Svätého nás znepokojuje. Ten Duch Svätý nás ako keby bodá, napomína, karha. A vtedy je kľúčové, aby sme sa podvolili tomu pokoju. Aby sme hľadali pokoj Kristov. A keď teda pokoj Kristov má rozhodovať v našich srdciach, to znamená, máme robiť len také veci, ktoré nevyvolávajú nepokoj v našom srdci. Aby Kristus naozaj panoval v našom živote. A potom bude aj rozhodovať jeho pokoj v našich srdciach. Ale samozrejme sme ľudia slabí a hriešní. Teraz na začiatku nového roka s takým očakávaním do nového roka vstupujeme. Ale dôležité je vedieť, že aj v tomto roku budeme v rôznych ťažkostiach, v rôznych križovatkách, kde si budeme môcť vybrať aj nesprávne cesty, nesprávne prístupy, nesprávne postoje. A tu máme to krásne podané, aby pokoj Kristov rozhodoval v našich srdciach. Veď k nemu sme boli povolaní ako jedno telo, teda nielen jednotlivci, ale cirkev ako celok, je povolaná k tomu, aby žila v pokoji. Aby Kristus panoval v našich srdciach. Aby jeho pokoj rozhodoval. Znamená, aby sme sa podľa toho snažili aj my rozhodovať vo svojom živote. Aby sme hľadali ten Kristov pokoj. Aby sme nezatvrdzovali svoje srdcia. Aby keď urobíme niečo zlé a Pán Ježiš nás nepokojí, aby sme išli za tým pokojom. Aby sme hľadali jeho pokoj. Aby sme dali do poriadku svoj život. Aby mohol v našom živote zavládnuť a rozhodovať a panovať ten Kristov pokoj. Ale nielen v živote jednotlivca. Ale v živote kolektívu. V živote kolektívu, ktorým cirkev je. Veď k nemu ste boli povolaní ako jedno telo a buďte za to vďační. Čiže tá posledná myšlienka, že za ten pokoj Kristov mali by sme byť vďační. Slovo pokoj sa často spomína aj v takých kresťanských úvodných apoštolských pozdravoch. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od nášho Pána Ježiša Krista. Zase čítame na inom mieste, že bezbožní sú ako burlivé more, ktoré sa nevie upokojiť. Takže hľadajme pokoj. K tomu nás vyzýva na začiatku tohto roka náš hlavný text, ktorý je na kalendároch, ktorý nás bude sprevádzať. Tak snažme sa. Snažme sa túto výzvu tohto biblického verša naplniť. Hľadajme ten Kristov pokoj. Buďme za ňoho vďační. A nech rozhoduje ten Kristov pokoj naozaj v tomto roku v našich srdciach. Amen. Jak verný spasiteľ sveta chránil nás už mnohé leta. V novom roku radujme.
radosť.